Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dámy, páni, v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov a článku 6 bod 1 rokovacieho poriadku otváram 17. mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, prosím o prezentáciu sa na dnešnom zasadnutí. A čo je s pánom Tkáčom, neviete mi povedať? Aha, takže ho uspravedlním, áno? Lebo zatiaľ nám len z dnešného rokovania sa, teda dneského zastupiteľstva sa ospravedlnili pani poslanci Pasternak, Gúrsky, Soroka, takže aj pán Tkáč, áno? A pán magister Tkáč, takže prítomných 21. Ďakujem. Vážené pani poslankyňa, páni poslanci, návrh programu 17. zasadnutia mestského zastupiteľstva ste obdržali elektronicky s pozvánkou. Má niekto pripomienky k tomuto programu? Áno, nech sa páči. Ja by som rád doplnil program o jeden nový bod, a to je bod prijatie uznesenia k návšteve ruského veľvyslanca v Barnevle. To mám chápať, akože je to v rámci rôzneho. Dobre, no, musí to byť. V rámci rôzneho. No lebo vy chcete doplniť program o bod. O tento konkrétny bod. Presne, ako ste povedali, dobre. Dobre, ešte niekto? Ak nie, tak hlasujeme najprv za program, ktorý ste obdržali elektronicky. Prosím, hlasujte. Za 21, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. No pred záverom. Takže teraz hlasujeme za bod. Poprosím, aby ste ho presne prečítali. Hej. No veď, pýtam sa, že, lebo prijatie uznesenia, prepáčte, ale nemôže byť názov bodu. Sekundičku. Mena prezidentského poslanca, magister Marek Šimco, návrh na uznesenie k bodu program. Text navrhované uznesenie, doplnenie, trojka. Nie, iba návrh doplnenia bodu programu, uznesenie bude až potom, keď bod bude zaradený. Čiže návrh na uznesenie k bodu program. To je uznesenie... Neuznesenie. Nie, ale to je na bodu programu. Bodu programu. Oni mysleli, že to je do rôzneho, len že rôzne nemáme v programe. Ale veď, predniesol pán Šimcov návrh doplnenie bodu programu. Predpokladám, že pred záverom, ako bod číslo 5. Pýtam sa na, je to ako rôzne a v rámci rôzneho predniesiete, čo potrebujete? Môže to dať aj takto, ale chceli sme konkrétny bod, a to je prijatie ruského veľvyslanca. Vy si to poviete v rôznom, lebo musí to byť ako bod. No, to môže byť ako samostatný bod, ale rôzne nemáme uznesenie. Dobre, počuli ste, aké uznesenie. Prosím, hlasujte. Za 12, prijaté. Áno, prijaté, dobre. Takže bude to ako pod bodom číslo 4. Dobre, a potom záver. Väčší vlastne 5 a potom záver 6. Dobre. Takže ďalším bodom je voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov zápisnice a zapisovateľky. Nemáme tu zapisovateľku. Dobre, takže do návrhovej komisie navrhujeme pánov poslancov Slavomír Krok, Michal Hanko a Marek Hudák. Sú nejaké návrhy na zmenu?
No kto? Máte Slavomír Krok, Michal Hanko, Marek Hudák. Pán poslanec, mám dosť dobrý hlas. Ak nie sú nejaké zmeny, poprosím o hlasovanie. Prosím, hlasujte. Schválené. Takže predpokladám, návrhová komisia už sedí tam, kde má. Zvolte si predsedu so svojich radov. Za overovateľov zapisnice z dnešného mestského zasadnutia mestského zastupiteľstva určujem pánov poslancov Milana Pilipa a Jakuba Borova a za zapisovateľku pani inžinierku Elenu Volčkovovú. Štvrtým bodom programu je návrh na druhú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2024 a návrh na zmenu poskytovateľov úveru. Súčasťou bodu 4 je 4a stanovisko hlavného kontrolóra mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Takže poprosím vedúceho odboru ekonomiky, aby stručne, materiál ste síce dostali, ale aby ste stručne uviedli. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní, dňa 12.4.2023 Mestské zastupiteľstvo Bardejove schválilo formou uznesení 22 žiadostí o poskytnutie úveru z environmentálneho fondu na realizácie investičných akcií a prijatie úveru v súvislosti so spolufinancovaním projektu s názvom Modernizácie a technické zhodnotenie zimného štadióna v Bardejove. V rovnaký deň v rámci programu rokovania Mestského zastupiteľstvo schválilo pre ten istý projekt formu uznesenia aj predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku z fondu na podporu športu, vrátane záväzku zabezpečenia jeho financovania. Fond na podporu športu dňa 30.6.2024 rozhodol o poskytnutí nenávratného finančného príspevku na projekt vo výške 1 032 905,45 €. Ďalej zastupiteľstvo schválilo žiadosť na realizáciu investície a prijatie úveru z environmentálneho fondu pre projekt regenerácie vnútroblokových priestorov na Silickú družba 2 dokončenie. Obidve žiadosti o úver podané na environmentálny fond prešli procesom ich posúdenia, výkonom formálnej kontroly správnosti a úplnosti žiadosti, hodnotením žiadosti z environmentálneho hľadiska. Následne boli predložené a prerokované v komisii pre dotácie o úvery a na environmentálnom fonde, kde boli schválené. O poskytovanie a použitie prostriedko fondu však s konečnou platnosťou rozhoduje minister životného prostredia na základe odporúčania rady fondu. Mestu Bardejov bolo dňa 10.7.2024 doručené oznámenie o nepodporení, o neposkytnutí podpory formou úveru pre obidve podané žiadosti. Z tohto dôvodu je potrebné zmeniť poskytovateľa úveru. Tieto skutočnosti sú premietnuté v prílohe číslo 1 na návrh na druhú zmenu programového rozpočtu. Ďakujem stručne. Ďakujem, pán vedúci odboru ekonomiky. Poprosím o prednesenie stanoviska predsedu finančnej komisie, pána poslanca Petra Simka. Nech sa páči. Ďakujem. Finančná komisia na svojom zasadnutí prerokovala návrh na druhú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2024 a návrh na zmenu poskytovateľa úveru a odporúča ho poslancom mestského zastupiteľstva schváliť. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Vilňák. Vážená pani predsedajúca, kolegyne, kolegovia, milí prítomní. Pre poriadok chcem možno zo pár vetami dať do zrozumiteľnej reči to, čo povedal pán Karol. Vyšla informácia, že ideme brať v stovkách tisíc eur nový úver. Chcem dať na pravú mieru to, že my sme načerpanie úveru vo výške asi 3,3 milióna eur schválili ešte minulý rok na to, aby sme mohli zrealizovať 22 projektov. Nie sú tu peniaze na to, aby sme projekty zrealizovali, ale aby sme ich spolufinancovali. To znamená, tie zdroje na tých 22 projektov sú oveľa vyššie, majú vyššiu hodnotu.
Čiže my sme si načerpanie tohto konkrétneho úveru už raz schválili a predpokladali sme, tak ako nám avizovala vláda, respektíve Envirofond, že nám tieto peniaze požičia za istých podmienok. Tie podmienky boli pomerne výhodné, pretože je tam minimálne úročenie a takisto tento úver by sa nezapočítaval do dlhu mesta. My sme s týmito peniazmi počítali a povedali sme, že ideme aj do opravy štadióna, to znamená, že z jedného balíka dostaneme teda peniaze, ktoré nemusíme vracať vo výške viac ako 1 milión eur, ale potrebujeme tam dospolfinancovať, aby sme tento projekt mohli zrealizovať. Podobne vnútrobloky na Družbe. V júli sme sa dozvedeli, že tieto peniaze nám Envirofond na tieto dva projekty nepožičia, ale tieto projekty sú už rozbehnuté. Ak ich chceme dokončiť a nechceme vrácať peniaze, ktoré sme dostali z iných zdrojov, tak potrebujeme tento úver vzať niekde inde. Čiže my sme pôvodne čakali, že požičiame si úver z tejto organizácie, táto organizácia povedala, že nie, tak dneska schváľujeme to, že si úver požičiame z inej organizácie. Rozdiel je ale v tom, že ten pôvodný úver mal nižšie úročenie, ako bude úročenie tohto nového úveru a takisto, že tento úver sa započíta do dlhu mesta. Šťastím mesta alebo okolnosťou, priaznivou okolnosťou mesta je to, že zadlženie mesta nie je tak vysoké a môžeme si dovoliť, aby ďalších povedzme 500 alebo 600 tisíc išlo do dlhu mesta. Tak či tak tieto peniaze by sme dlžili a museli by sme ich splácať. Čiže pre verejnosť chcem povedať, že neideme čerpať nový úver, ale ideme teda dneska ideme svojim uznesením prijať to, že keďže nám nepožičia táto organizácia, tak si požičiame z tejto organizácie. Nič iné sa nemení. Ďakujem pekne. Ďakujem. Kto sa hlási ďalšie do rozpravy? Pani poslankyňa Milistenferová, prosím. Ďakujem za slovo, dobrý deň. Ja som bola aj na finančnej komisii a pre mňa bola zásadná otázka, alebo teda stále nezodpovedaná otázka, alebo dve otázky. To, čo hovoril pán Šmelniak, je pravda. My sme schválili tie peniaze, že si budeme požičiavať, ale moja otázka znie, prečo sme začali vôbec stavať, keď sme tie peniaze nemali na účte. Jedno je mať ich v rozpočte a druhé je mať ich na účte. Ja keby sme chceli doma rodinný dom stavať, tak môže rodinná rada rozhodnúť, že ideme do toho, ale myslím si, že nikto z nás by nezačal stavať, pokiaľ by tie peniaze reálne nemal na účte alebo nemal by podpísanú zmluvu. To je prvá otázka. A druhá otázka, hovorilo sa tu o niečom lacnejšom úvere a tom drahšom teraz úvere, tak z Envirofondu by sme mali úrok, teda úrok o úroku. Úrok by sme mali 0,1%, a to vlastne bol jeden z najdôležitejších dôvodov, prečo zastupiteľstvo aj schválilo to spolufinancovanie a tento úver. A druhá, a vlastne my stále nevieme, alebo na finančnej komisii som sa nedozvedela, možno mi to len ušlo, aká výška úroku bude teraz pri tomto úvere a ako dlho to budeme splácať. Ďakujem. Aby sme komplexne reagovali na požiadavky alebo na pripomienky, ešte niekto chce vystúpiť v rozprave alebo potom následne. Poprosím pán vedúci odboru, ak to zodpoviete, keď vás bude chcieť doplniť pán inžinier Novotný alebo prípadne aj ja. Nech sa páči. Ďakujem. Na finančnej komisii boli viacerí, všetky tieto otázky tam boli zodpovedané, ktoré ste kladli aj teraz, čiže nemám k tomu, čo dodať. Viacej ďakujem. Pán inžinier Novotný, chcete ho doplniť? Chceš ho doplniť? Prepáč. Rovnako si myslím, že to bolo zodpovedané, lebo každú zmluvu, ktorú podpisuje štatutár mesta, každá zmluva prechádza tzv. Základnou finančnou kontrolou, kde sa okrem iného, ten, kto predkladá primátorovi na podpis zmluvu, podpíše, že táto zmluva je v súlade s legislatívou, v súlade s verejným obstarávaním, je v súlade s rozpočtom. A tak, ako sme to povedali, tak tá zmluva bola v danom čase v súlade s rozpočtom. Ďakujem. Ak dovolíte, ak zaparafrazujem to, čo povedal, keď ste boli dobre počúvali pána
Alebo nech sa páči, keď máte faktickú, potom budem hovoriť ja. Áno, ako som povedala, ak som niečo prepočula, ja by som vás poprosila, aby ste to mohli zopakovať aj pre ostatných poslancov, ktorí neboli na finančnej komisii a samozrejme aj pre verejnosť. Ďakujem. No, dobre. Ja veľmi krátko. Ak by ste dobre boli počúvali pána poslanca Šmihlíka, tak vlastne on to veľmi dobre zhodnotil, tak ako to zhodnotil. A keď parafrazujem na to, čo ste vy povedali, že keď stavate dom, musíte mať zložené finančné prostriedky. Neviem, či ste si nevšimli, že my sme, aj to povedal pán poslanec Šmihlík, že my sme dostali dotáciu z Fondu na podporu športu 30.6.2024 vo výške 1 032 905,45 €. Len zvyšok sme mali zabezpečiť finančné prostriedky z vhodného úveru. Jedný z vhodných úverov bol úver z environmentálneho fondu. Keďže ale po tej celej ceremonii došlo to až k ministrovi, rada odporúčala, neschválili to, či pre nedostatok finančných prostriedkov alebo pre niečo iné, to ja vám skutočne nezhodnotím. Preto ten zvyšok musíme riešiť, aby sme 1 032 000 nevracali komerčným úverom. Ja vám neviem povedať, aké sú, určite ten úrok bude vyšší ako klasický úrok z environmentálneho úveru, ale budeme, ja sa pýtam, budeme vracať 1 000 000 € fondu na rozvoj športu a primátor mal právo podpísať zmluvu, tak ako to bolo povedané. Nič neporušil. Chcete niekto ešte doplniť alebo vystúpiť v rozprave? Nech sa páči, pani poslankyňa. Prepáčte, mám tu ešte jeden bod a to je to, že sa bavíme o ako keby sanácii toho úveru, ktorý nebol schválený Envirofondom. Bolo to tu povedané, ide o druhú etapu ihriska, teda nazvem to jednoducho ihriska na Družbe a rekonštrukcia zimného štadionu, ale je tam niečo, čo nebolo schvalované a nebolo súčasťou materiálov na Mestskej rade a ide tu o ďalších 100 000 €, ktoré majú byť súčasťou tejto zmeny rozpočtu a hovoríme o 100 000 € na výstavbu multifunkčného detského ihriska v Dlhej Lúke. A ja sa pýtam, prečo to musí byť súčasťou tohto mimoriadneho zastupiteľstva, keď celú dobu hovoríme len o tom, že ideme vlastne sanovať ten neschválený úver z Envirofondu. Poprosím pán vedúci odboru. Ak si spomínate, tak v januári sme schvaľovali uznesenie. Zastupiteľstvo schvaľuje žiadosť o poskytnutie dotácie cez Fond na podporu športu pre Dlhú Lúku. Táto žiadosť bola vo februári podaná a nebola schválená. My vieme, že v júni bude v jeseni bude druhé kolo výziev cez Fond na podporu športu, ale platí tu nejaký termín, že po 31.8. už samosprávy nemôžu brať úver a my si vlastne dnes sanujeme to, že v jeseni podáme grantovú žiadosť na Fond na podporu športu s kofinancovaním 30% a chceme mať zabezpečené kofinancovanie tohto projektu. Ak by sme to robili po 31.8., tak podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy by nebolo možné vlastne sanovať kofinancovanie tohto projektu. Nie je to projekt pro forma, ako som to už počul pred týmto zastupiteľstvom. Je to projekt preto, a to uznesenie preto, aby sme sanovali kofinancovanie ďalšieho projektu na modernizáciu, výstavbu a rekonštrukciu športovej infraštruktúry mestskej časti Dlhá Lúka. Ďakujem. Faktická. Ja len moja otázka skôr znela k tomu, prečo práve tento projekt, keď viem, že mesto má viacero projektov na viacero multifunkčných ihrisk schválených, dokonca zaplatených. A tá podotázka, ktorá tu bola, nebolo to súčasťou rokovania Mestskej rady, zrazu sa tých 100 000 tu objavilo, takže mňa to trošku vyrušuje a neviem tú odpoveď, tak preto sa pýtam, pretože ak si zoberieme, tak Dlhá Lúka má, a to budem teraz hovoriť možno za niektorých poslancov, ktorí o tom hovorili, že Dlhá Lúka má 1600 obyvateľov a už bude mať druhé ihrisko, kdežto niektoré lokality nemajú žiadne. Faktická, pán poslanec Bochna a potom dám slovo ďalším.
Ďakujem veľmi pekne. Tá prvá otázka je taká logická. Reagujem teda na vás. Ak je to 30% z určitej sumy, rátame s tým, že detské ihrisko v dlhej ruke bude stať 400 tisíc eur. To je prvá otázka. Druhá otázka, čo v prípade, ak sa ten grant nevyjde? Tieto peniaze použijeme niekde inde, alebo napriek tomu budeme stavať v dlhej ruke? Ďakujem. No, áno, samozrejme, nebudem vás vyzývať predsa. Hodnota projektu pre dlhú luku bola v čase jeho podania na úrovni 220 tisíc. S kofinancovaním je 60 tisíc, to si vyrátame, 64 tisíc. Tento projekt však bude aktualizovaný aj o výstavbu tribúny, respektíve modernizáciu, rekonštrukciu existujúcej tribúny. A my ešte v tejto chvíli nevieme jeho výslednú hodnotu, pretože prejde procesom aktualizácie projektovej dokumentácie. Tých 100 tisíc približne zastrešuje nejakú hodnotu 300 tisíc, ale v tejto chvíli to ešte nevieme presne, ale mala by byť postačujúca. Tá druhá odpoveď je to, ak sa tento úver je účelovo daný, ak dobre hovorím, čiže on je daný pre účel taký, ako sme si tu zadefinovali. To znamená, nie pre iný účel. Ak grant neprejde, nebudeme stavať. Rozumiem tomu správne. A posledná otázka, to je asi otázka na pána hlavného kontrolóra. Je tento zámer na pôde mesta, na mestskom pozemku? Ja odpoviem veľmi rýchle. Ak tento projekt neprejde, ja budem prvý, kto bude hovoriť, aby sa nerealizoval. Nemá zmysel realizovať projekt za 300 tisíc bez toho, aby nebolo zabezpečené kofinancovanie. Prvý poviem primátorovi, aby takúto zmluvu, teda aby sa to neriešilo. Úplne jednoznačné. A druhá otázka je na pozemkách mesta, to je jednoznačné. My musíme realizovať projekt vo vlastníctve teda mesta, tak jednoznačné. A zase nemožno, predsa ani sa tý primátor bez poslancov nemôže rozhodnúť o zmene účelovosti, ak to nepôjde na dlhú luku, aby to išlo bez vášho vedomia na nejakú inú akciu. Takže poprosím ešte pán Marek Hudák. Ďakujem pekne za slovo. Možno chcem upresniť, lebo bolo tu vsunuté nesprávne slovo detské ihrisko, ale ani v materiáloch, ani nikde inde sa nejedná, alebo nevidujeme, že by sa jednalo o projekt detského ihriska. Je to klasická rekonštrukcia a modernizácia existujúceho futbalového areálu v Dlhej Lúke. A s tým, že vlastne prišlo aj výzva, že má výsť táto výzva medzi časom, tak asi to bol dôvod, aby sa už zabezpečilo financovanie, spolufinancovanie na výzvu, ktorá vyjde v začiatku mesiaca, zrejme. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Šimco, a potom dám slovo ešte pánovi inžinierovi Novotému, ak to bude nevyhnutné. Ďakujem pekne za slovo. Možno ešte trošku k tomu počtu obyvateľov. Dlhá má odosť viac ako 1600 obyvateľov, poprvé je to jedna z najväčších častí mesta. A po druhé, ten projekt my sme schvaľovali a prešiel dosť silnou diskusiou ešte v závere minulého roka, kde vlastne mesto nešlo to žiadne výzvy na Fond na podporu športu, a preto sme tento projekt tam zaradili, s tým, že ako spomenul pán Novotný, ten projekt nebol na jar úspešný a preto sa mesto usiluje znovu tento projekt podať, aktualizovať ho o to, že tá tribúna, ktorú spomínal, má momentálne veľmi zlé bezpečnostné parametre skrz to, že bola minulý rok zničená vlastne vetrom a je iba v takom chatrajúcom stave. Takže má to celú logiku a nie je to tak, že to teraz prišlo na stôl a bolo to niečo úplne prevratné. A ja sám som bol prekvapený, že vlastne tento úver sa navyšuje o túto čiastku, ale samozrejme som tomu veľmi rád. Ďakujem. Ďakujem. Ja len sa podotknul, že neviem, od koho vzniklo označenie detských ihrisko, ale keď si všimnete uznesenie, je to výstavba multifunkčného ihriska v Bardejove časti Dlhá Luka. Faktická, pán minister Fiora, ale upozorňujem, že už ste v tretej faktickej. Nech sa páči. Áno, ďakujem. Ja som chcela len reagovať na pána Mareka Hudáka, na poslanca, že v materiáloch je výstavba multifunkčného ihriska. Čo sa týka ďalej, navrhujem oddeliť hlasovanie o úvere, hlasovať zvlášť o schváľovaní úveru vo výške 571 106 eur na neschválený Envirofond a zvlášť za úver vo výške 100 000 eur na výstavbu multifunkčného ihriska v Dlhej Lúke. Ďakujem. Nech
Nech sa páči. Ja som len chcel teda dať tú odpoveď. Naozaj sa nejedná o športovú infraštruktúru, kde je cieľová skupina detí. Cieľová skupina sú deti, mládež, dospelí, široká verejnosť, registrovaní športovci, neregistrovaní športovci, občania so zdravotným postihnutím. Aj keď názov projektu hovorí len o jednej ako keby nosnej aktivite, sú tam ešte iné. Okrem iného je to vstup pre invalidov, parkovisko pre invalidov, úprava šatní a toaliet, aby boli teda v prevádzke možné mohli prevádzkovať aj teda občania so zdravotným znevýhodnením. To len na doplnenie. Áno, je to tak. Není to len jedna nosná aktivita, výstavba multifunkčného ihriska. Ďakujem. Pán poslanec, Marek Hudák. Ďakujem, myslím, že pán vedúci odpovedal na to, čo som chcela ja. Ďakujem. Ďakujem, takže môžem, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Alebo? Dobre, dávam návrh na ukončenie rozpravy. Prosím, hlasujte. Je to také nezvyčajné. Dobre. Za 21 nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhov, ak boli nejaké predložené poslancami a následne potom. Zatiaľ mám iba jeden a už mám druhý. Ďakujem. Poprosím dokončiť. Ďakujem. Takže? Prvý návrh. Je od pána poslanca magistra Mareka Šimca. K bodu programu pán predseda, hej? Takže len poslanecké návrhy, ktoré sa týkajú tohto bodu, ak boli písomne predložené. On ho nemám ešte. Ďakujem. Meno a priezvisko poslanca Nataša Milisten-Ferová. Návrh na uznesenie k bodu 4. Text navrhovaného uznesenia. Navrhujem oddeliť hlasovanie o úvere, hlasovať zvlášť o schvaľovaní úveru vo výške 571 106 eur za neschválený Envirofond a zvlášť za úver vo výške 100 000 eur na výstavbu multifunkčného ihriska v Dlhej Lúke, čas Bardejov. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Za 4 proti 12, zdržali sa 5, návrh neprišiel. Prosím, ďalšie uznesenie, návrh na uznesenie. Ďakujem. Návrh na rímska dvojka zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2024 a návrh na zmenu poskytovateľa úveru. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Bardejové schváľuje po A. Rímska dvojka zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2024 rozpočtovými opatreniami podľa prílohy číslo 1. Po B. Prijatie bankového úveru ako návratného zdroja financovania vo výške 671 106 eur na financovanie investičných aktivít mesta, kapitálových výdavkov z vlastných príjmov mesta, grantov a projektov na modernizáciu a technického zhodnotenia zimného štadiona, regeneráciu vnútroblokových priestorov na sídlisku Družba, druhá etapa dokončenia, výstavbu multifunkčného ihriska v Bardejove, časť Dlhá Lúka. Ďakujem. Ešte upozorním, nie je to rímska dvojka, ale aj druhá zmena programového rozpočtu. Áno, tak prosím, hlasujte. Za 19 proti nikto, zdržali sa dvaja. Schválené. Ešte máme Ačko. 4A. Ďakujem. Materiál 4A. Stanovisko hlavného kontrolára mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolára mesta k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania vo výške 671 106 eur. Ďakujem. Prosím, hlasujte.
za 20, nikto nebol proti, zdržal sa 1. Ďakujem. Takže pristupujeme k bodu číslo 5, ktorý navrhol pán poslanec Šimco. Nech sa páči, dávam vám priestor. Nech sa páči, pán poslanec. Či chcete rovno uznesenie navrhnúť? Áno? No ale o tom rozprávame. Je tam pán Šmielňák, tak dajme rozprávu a potom uznesenie. Či dáme uznesenie? Prvé. Dobre. Ak aby dal písomne, prosím, môžeme... Nemusí byť v rámci... Tak. Dobre. Otváram rozpravu k tomuto bodu, ktorý pani poslanci schválili. Hlási sa niekto do rozpravy? Pán poslanec Šmielňák, nech sa páči. Vážená pani predsedajúca, kolegyne, kolegovia, vážení prítomní, 29. júla sa pán primátor stretol s veľvyslancom Ruskej federácie, čo nás prekvapilo. Ja som bola v tom čase už na ceste na dovolenku a využívame teda túto možnosť na tomto zastupiteľstve, aby sme vyjadrili ako zastupiteľstvo postoj k takejto návšteve. Prečítam návrh uznesenia, za ktoré vás poprosím, aby sme zahlasovali potom a vyjadrili svoj postoj. Mestské zastupiteľstvo vyjadruje nesúhlas s konaním primátora Borisa Hanuščáka, ktorý sa dňa 29.7.2024 stretol s veľvyslancom Ruskej federácie a zdôrazňuje, že toto stretnutie sa neuskutočnilo v mene samosprávy. Mestské zastupiteľstvo vyjadruje znepokojenie nad týmto stretnutím vzhľadom na aktuálnu medzinárodnú situáciu a pokračujúcu vojenskú agresiu Ruskej federácii voči Ukrajine, ktorá je v rozpore s medzinárodným právom a základnými princípmi mieru. Považuje stretnutie primátora Borisa Hanuščáka s predstaviteľom Ruskej federácie za nevhodné a necitlivé voči aktuálnej situácii, najmä s ohľadom na utrpenie ukrajinského národa a hodnoty, ktoré Slovenská republika a mesto Bardejov zastáva. Pripomína, že Ruská federácia pridala Slovensko na zoznam nepriateľských krajín. Požaduje, aby primátor Boris Hanuščák v budúcnosti zvážil ďalšie stretnutia, ktoré by mohli negatívne ovplyvniť reputáciu mesta, aby všetky oficiálne stretnutia predstaviteľov mesta rešpektovali zásady solidarity s obeťami vojnových konfliktov, ktorých vojna vyhnala aj do nášho mesta Bardejov. Deklaruje, že veľvyslanec Ruskej federácie nie je vítaný na území mesta Bardejov do skončenia vojny na Ukrajine. V Bardejove dňa 12.8.2024. Ďakujem. Áno, ďakujem za slovo. Ja som asi 2 dní po návšteve ruského veľvyslanca napísala interpeláciu na mesto Bardejov a očakávala som teda, že dnes bude bodom programu aj bod interpelácie, keďže interpelácia bola doručená v termíne v súlade s rokovacím poriadkom, teda 8 dní, teda 7 dní pred zasadnutím zastupiteľstva. Keďže sa tak nedieje, tak vítam túto iniciatívu, pretože ako občan mesta, som to písala aj v interpelácii, a ako jeho poslanec považujem stretnutie so zástupcom Ruskej federácie agresívneho a teroristického režimu, ktorý vedie vojnu so susedným štátom za výsmech a demonstráciu pro demokraticky zmýšľajúcich občanov tohto mesta, a ako naozaj nie dobrý signál a vlastne výsmech, dokonca výsmech ukrajinským ženám a deťom, ktorým sme slúbili ochranu a podporu a ktorí teraz nevedia, a čo môžu čakať. Ďakujem pekne. Ešte na doplnenie pani ministra Ferová. Potvrdzujem, že interpeláciu ste zaslali Mestskému úradu 1.8.2024 pod číslom 49230 a máte pripravenú odpoveď na odoslanie momentálne. Mám ju tu, takže ju dostanete. Pán poslanec. Dobrý deň. Ja chcem poprosiť všetkých poslancov, aj tých, ktorí nehlasovali na začiatok za zaradenie tohto programu, aby podporili tento návrh. Keďže naozaj my sa snažíme teraz zlepšiť tú pošramotenú reputáciu nášho mesta, aby sme dali signál, že možno to bol krok vedľa a že naozaj Bardejov stojí za hodnotami medzinárodného práva a stojí na strane obetí. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Filip. Ďakujem pekne.
Popravde, ja som sa čudoval, keď som sa dozvedel o tej návšteve, pretože ja som bol v tom, že naša samospráva má v týchto veciach jasno. Isto si spomínate, keď sa začala vojna, tak v podstate my sme okamžite nejak jednohlasne pozastavili, nezrušili, ale pozastavili sme spoluprácu s našim partnerským mestom v Rusku, Súzdaľ, a to je dokonca, tuším, posledné mesto, s ktorým sme prijali ako spoluprácu, čiže len pár rokov, možno 2 roky sme ju mali otvorenú a je pozastavená. Čo sa týka tej návštevy, samozrejme, nebudeme to tu rozoberať, situáciu všetci poznáme, ale vo vzťahu k vedeniu nášho mesta. Ja som sa nedozvedel, ja som kladol otázku, či na tej návšteve, už keď teda prebehla, bolo vôbec povedané, ako my vnímame konflikt, ktorý je fakticky od druhej svetovej vojny bezprecedentný. Či sa povedalo o tých nevinných obetiach, ktoré tam sú. To je poprvé, ak sa povedalo, prečo to nebolo prezentované navonok. Navonok bolo prezentované, že však my sa rozprávame s hocikým. To je ďalšie obrovské nešťastie aj v komunikácii smerom navonok, ktoré nám potom urobilo tú hanbu, ako sme mali, lebo nemôžeme sa rozprávať s hocikým. Keď sa objaví Hitler, tak sa nebudem baviť s Hitlerom, predsa. A toto je veľmi podobná situácia. Skutočne si pozrite, čo sa dialo v 30. rokoch, niekedy už začala vojna, keď ešte len sa nastúpil ten režim v Nemecku. Čo sa dialo, to je úplne paralelu nájdete. A do poslednej chvíle nikto neveril, čo všetko sa môže stať. Ale čo sa týka teraz procesne, je správne, že máme pošlamotenú povesť, to je fakt, to tu odznelo. A je správne, aby zastupiteľstvo k tomu prijalo stanovisko. Ale teraz technická poznámka, to stanovisko je strašne dlhé, ja nemám problém za ňo zahlasovať, ale ja som ho nevidel, ja som ho len počul, kolega ho prečítal. Takže ja čisto forma, ja si teraz prvýkrát o ňom viem. Takže ja čisto formálne teraz predniesím moju verziu. Ja som si urobil skrátenú verziu, krátku, možno trošku pritvrdenejšiu ako táto. A už je na predsedoch klubov, či sa dohodnú na tom, že urobia prestávku a si na to sadneme a to preformulujeme. Nejakým spôsobom si to pozrieme. Lebo ja nemôžem predsa tiež zahlasovať za niečo, čo som ani nevidel. Takže dávam svoj variant a predsednička a predseda klubov, dohodnite sa, či sa ide robiť prestávka alebo nie, ja teda predniesiem. Teda hovorím, je to skrátená verzia, ale trošku taká echtovnejšia. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove odsudzuje prijatie veľvyslanca Ruskej federácie vedením mesta zo dňa 29. júla 2024. Jasne, stručne, netreba to rozmazávať. Takže toto dávam ako môj pozmeňovák, a ho potom stiahne v prípade, že dôjde k dohode. Koniec? Faktická pán poslanec Borová, nasledne pán poslanec Šimco, nech sa páči. Ja len teda vyzývam aj pani Milenstein-Ferov, aj pána Pilipa, aby sme nehlasovali samostatne za návrhy. My samozrejme, ak za buď pána Pilipa, alebo náš, aby sme v prípade, že náš neprejde, tak určite potom zahlasujeme za ten... Pán poslanec, netreba vymýšľať niektoré veci, no, na zastupiteľstve, aby ste sa sám potom nezaviedli. No, dobre, skončila faktická, pán poslanec? Pán poslanec Borov, skončila faktická? Áno? Tak pán poslanec Čínco, nech sa páči. Faktická? Ja mám iba takú praktickú otázku na pána poslanca Pilipa, v čom je ten jeho návrh echtnejší. A po druhé, ako si on pripravil poslanecký návrh, keď tento bod rokovania dnes vôbec nemal byť, čiže ten návrh, ktorý sme my pripravili, myslím si, že odznel tu veľmi kultivované a zrozumiteľné, ktorý prinesol Martin Šmelnák, takže nevidím žiadny problém ho takto neprijať. Ďakujem. Nechcete si spraviť prestávku vy, pani poslanci, aby ste si vydiskutovali? Pretože myslím si, že pre ostatných všetkých je to jasné. Nech sa páči faktická, pani Milenstein-Ferová. Reagujem na pána poslanca Borova. Ja som nedávala žiaden pozmeňujúci návrh. Ja som len vystúpila v rozprave. Ďakujem. A to si môžete vydiskutovať medzi sebou, pre Boha. Pán poslanec Marek Hudák, faktická. Ďakujem pekne.
myslím, že toto je taká vec nadpolitická a nad možno nejaká mala by nás možno spojiť tých nejakých spoločných názorov a ja tu nevidím priestor na nejaké vybijanie politických bodov. Myslím, že ten postoj bol jeden veľmi jasný, prečítaný veľmi jasne. Aj ten druhý, asi pozmeňovací návrh je samozrejme stručný, veľmi jasný, ale nechcel by som, alebo veľmi by som rád, aby sme, myslím, že sa k nej pridali viacerí kolegovia, aby sme z toho nejak vytlkali nejaký kapitál, kto skôr predložil aký. Myslím, že je to všetko jasné a mali by sme sa k tomu jednohlasne postaviť. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Filip, a poprosím skutočne, lebo to už je len vec vybijania sa medzi vami, pani poslanci, takže ak ja nevidím dôvod dávať nejakú prestávku, pretože zrejme každý ste v sebe rozhodnutý, ako budete hlasovať, takže na čo sa tu budeme vybijať vo faktických poznámkach, ale napriek tomu, pán poslanec Filip. No, odpovedám ti, pán predseda klubu, že ako, či to je problém, tak taký nejaký text rozposlať dopredu. Však máš na mňa mail. Prečo to ostatní poslanci to dostali? Vieš, ako som sa ja pripravil, tak som to napísal tu na kolene, alebo vidím, že čo sa deje. Ale ako ste sa vypripravili na zastupiteľstvo, vy chcete niečo, aby sme podporili, alebo ktokoľvek, a to ani nepoviete, neukážete, všetko je jasné, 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 všetko je jasné. A potom sa dostaneme k takým veciam, ako sa tu dejú v meste. Ale nebudem sa teraz k tomu vrácať, ako hej. Faktická, pán poslanec Bochňa, ale skutočne, páni poslanci, ja využijem svoje právo predsedajúceho tohto mestského zastupiteľstva a skutočne ukončím rozpravu, lebo toto už nemá s návrhom na uznesenie nič spoločné. Tu, keď boli uznesenia predložené, treba za nich hlasovať. Dovidenia. Takže ešte faktická, pán poslanec Bochňa. Ja len veľmi krátko chcel by som vyjadriť nesúhlas poprvé s prijatím ruského veľvyslanca a po druhé nesúhlas s tým, aby sme dávali do uznesenia slovo odsudzujem. Nemáme právo na to, aby sme niekoho odsudzovali a rovnako nesúhlasím s tým, aby sme nedostali materiál pred zastupiteľstvom. Myslím si, že to nebol problém rozposlať taký návrh s tým, že ideme ho zaradiť do zastupiteľstva. Naozaj by som poprosil, aby sme sa toho držali do budúcna. Ďakujem. Takže ešte faktická, pán poslanec Bilňák. Ak dovolíte, my sme sa na tom uznesení sme pracovali, bavili sa o tom, alebo pomáhali s tým parlamentaristi, mediálni, europoslankyni a tak ďalej. Tie slovesa, ktoré sú tam, pán Bochňa vyjadruje nesúhlas, vyjadruje znepokojenie, považuje pre stretnutie za nevhodné, pripomína, požaduje a deklaruje. Tam nie je, že odsudzuje. Takéto slovesa tam nebolo. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže dávam návrh na ukončenie rozpravy. Prosím, hlasujte. Za 21, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Chcem len krátko oznámiť, že pán primátor má zverejní písomné stanovisko k tejto návšteve. Ja sa mu, to je jeho právo. A ja osobne chcem len uviesť, že pokiaľ budem dostávať takéto maily, ako som teraz dostala, nebudem hovoriť meno, ale ten dotyčný, ak vie, komu to posielal, tak ho v tomto smere pozdravujem. A veľmi rada by som, aby sa tvorili stránky, na ktoré sa dá odpovedať, pretože je to poradí druhý mail, ktorý som od tohto pána dostala a neprijíma žiadne odpovede ani ponuky na debatu, ani nič. Takže prosím navrhovú komisiu najprv. Nie, ja nenavrhujem ako predseda prestávku, nevidím dôvod. Ak nenavrhuje ani druhá strana, poďme k návrhu na uznesenie. Dobre, prvé by sme dali pozmeniaci návrh pána poslanca Martina Šmelňáka. Bol predložený. Dobre, čiže... Ale sa poradí, ako bolo predložené. No, poradí, aké bolo predložené. Pán Šmelňák bol prvý. Dobre, meno a priezvisko poslanca Milan Jan Pilip. Návrh na uznesenie k bodu. Návšteva veľvyslanca Ruskej federácie v Bardejove. Text navrhovaného uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Bardejove odsudzuje
prijatie veľvyslanca Ruskej federácie vedení mesta Bardejov dňa 29. júla 2024. Ďakujem. Ktoré komplet normálnym spôsobom pán poslanec prečítal a predložil. Dobre, sekundičku, ešte som poslal na podpis, sekundu. Tak to bolo jasne prečítané, ja neviem, či máte problém. To nie je pozmeňovací návrh, to je text. Netreba pozmeňovací návrh. Nie je tam, aké to je zasadnutie, nemáš tam hlavičku, nemáš tam hlavičku. Dobre, už to máme v poriadku. Meno a prízvisko poslanca, magister Martin Šmelňák, návrh na uznesenie k bodu 5. Text navrhného uznesenia, text je v prílohe, čo pán poslanec Šmelňák čítal. Neviem, či to mám prečítať ešte raz, alebo je to zrejme Milanovi? Treba prečítať, treba. Dobre. A pomaly sledujete, či to je... Skúsim pomaly a zreteľne. Meno poslanca Martin Šmelňák. Mestské zastupiteľstvo vyjadruje nesúhlas s konaním primátora Borisa Hanoščáka, ktorý sa dňa 29.7.2024 stretol s veľvyslancom Ruskej federácie a zdôrazňuje, že toto stretnutie sa neuskutočnilo v mene samosprávy. Vyjadruje znepokojenie nad týmto stretnutím vzhľadom na aktuálnu medzinárodnú situáciu a pokračujúce boje s agresiou Ruskej federácie voči Ukrajine, ktoré je v rozpore s medzinárodným právom a základnými princípmi mieru. Považuje stretnutie primátora Borisa Hanoščáka s predstaviteľom Ruskej federácie za nevhodné a necitlivé voči aktuálnej situácii, najmä s ohľadom na utrpenie ukrajinského národa a hodnoty, ktoré Slovenská republika a mesto Bardejov zastáva. Pripomína, že Ruská federácia pridala Slovensko na zoznam nepriateľských krajín. Požaduje, aby primátor Boris Hanoščák v budúcnosti zvážil ďalšie stretnutia, ktoré by mohli negatívne ovplyvniť reputáciu mesta a aby všetky oficiálne stretnutia predstaviteľov mesta rešpektovali zásady solidarity s obetami vojnových konfliktov, ktorých vojny vyhnala aj do nášho mesta Bardejov. Deklaruje, že veľvyslanec Ruskej federácie nie je vítaný na území mesta Bardejov do skončenia vojny na Ukrajine. V Bardejove dňa 12.8.2024 pán Šmelňák. Ďakujem. Nie pán Šmelňák, Adam. Ja. Je tu podpis od pána Šmelňáka. Pane Bože, veď sa už naučte pracovať ako poslanci a nejako fyzické osoby. Čítam. Dobre, ja dobre, predpokladám, že ste všetko dobre počuli, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Kľud. Za 12, proti nebo nikto, zdržalo sa 8, prešlo. Takže, páni poslanci, páni poslankyňa, páni poslanci, naplnili sme týmto bod programu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďakujem vám všetkým za prácu, ďakujem návrhovej komisii za prácu. Končím 17. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Prajem vám pekný deň a aj pekný zvyšok jarných, letných prázdnin, vrátanie Bardejovského jarnoku. Ja už myslím na jar. Dúfam, že nebudú burlia.